Akože trpíme, ale nie až tak veľmi, no. Všeobecne, keď mám povedať. Si nepozrela. Už prestaň. Však som videla, ja... Natural! Ej, pisto! Stoj! Ej! Ej, pisťu! Ty vole! Ej! No, Richie! Ej! To sa nebojí! Ej! Kam ideme, Martin? Ideme splávať Bodrog. Niekde sa stala chyba, lebo sme na divokom západe, ale zabudili sme niekde na Amazonke v džungli. Neviem čo bude problém. Vedúckovia to nejak nedotiahli, nevadí, no. Ale my si to užívame. Pozrite si ten výhľad. Nám je tu dobre. Nám je tu dobre. Všetko máme v porádku. Všetko v porádku, pandúrky v riadku. Vody je tu dosť, aha.